Pracovná cesta do Paríža. Ste nervózna? Tak trochu. Sa zmení na príjemný výlet. Hovoríte hotel? Áno. Ideme predsa do Paríža. Isté, isté, ale čo odbyt? Plný dobrého jedla. K tomuto vínu sa hodí bajonská šunka a melo. Vynikajúce. A nečakanej romantiky. Neponáhľajte sa tak do Paríža. Na cestu so Žakom nikdy nezabudnete. Ten akvadukt postavili Rimania, keď boli na vrchole moci. Žak, znie to skvelé, ale už dávno sme mali byť v Paríži. Paríž počká. V utorok o 20:25 na Pluske.